Bohunice, po ňom Henrieta Kubišová priamo ďalej. Naštický, Pinter, Kramorišová, Ambrušová, Kuchár, Kálajová a Kvalovská. A keď z toho sa dozvieme, či je to ryba alebo rak? Si čakajú rybu. Znamenie to má byť? Nie, keď to bude iba jedný dievča, keď to je rak, tak je to chlap. Ne. Fotku už nevyvidíš. Ja vidím. No, to bude jak taký obojzbrojník. A čo, ale ja to môžem. Ale to, že ona sa pridala, už to je iné. Tak, to si píši, že bude. To si píši, že bude. Káte to. Nie, naši to nerobí. No, ani raz to nespravím. Sám. Ani raz. Ale za to to robí teraz. No. No, prepáč. Videl som hádiť sa ozaj v obchode. Tak. Nie, to som tým chcel povedať, že máš svoju hlavu. Lebo to detko sa hádže preto, lebo má svoju hlavu, svoju predstavu. Ne? Ešte raz pravda. Ale hej, nejde. Poradí. A to je dobré, že dieťa môžu si nastaviť. No, ja som išiel včera. 105, 110, 115, 110. Neviem, či je to za... Ne. 4 trestné body. Videl aj som... Má na konte dvojica Henry Moga, EBI 2, čas 76:27.